že od začiatku sme hrali aktívne, dobre korčovali, napadali. Po tretinu sme hrali 2-0 a v druhej tretine sme mali síce chvíľu, pár striedaní takých, že to bolo slabšie z našej strany, ale tretiu tretinu znovu sa vrátili k tomu, čo sme začali aj v druhej tretine. Získavali šance, išli na dorážku, premieňali sme svoje príležitosti a zaslúžene vyhrali.